Čau vás ľudia, zdravím pri dnešnom prvom let's play na mojom kanáli. Takže ideme na New World, čo som si urobil. Môžete vidieť, že mám aj texture pack, na konci videjka vám ho ukážem. Book. Aké máme tu tá nac, to som... asi nič nevidíte. Čo už. Počkáme, kým bude deň. Alebo robíme jednu vecičku. Delete. Create new world. Let's play it. Create new world. Asi som fúkol do mikrofónu. Ak áno, sorry. Takže back to game. Aha, pozrite sa, čo tu hneď máme. To bude nejaký kríž. Kríšek. To vykopeme. Nepadla hlina? Da fúk. Ideme vypadnúť zo sveta. Juhu! Padli sme do bugu. A to bude názov dnešného videa. Padnutie do bugu. Aha, čo? Da fúk. Ale... Tuto bol bug. Toto bola láva. Toto dane. Pod vodou. Wow. Takže tam máme fajné slnce, seno. No škoda, že tu nemáme seno, ale pár facek by tu mohlo bodnúť týmto ovcam. Ale nie, nebude sa to... Coal. Slnce, seno a pár facek ovcam. Slnce, tráva a pár cigár. Slnce, tráva a pár cigár. Sranda volá. Co děláš prču? Prču. Lalalala. Zebereme dívy. Urobíme toto. Urobíme styky. Ešte treba drevo. Na horšie časy. Tak. To by sme mali. Tak, ideme robiť ten krumpáč, krumpáč. Jak by to povedal Peťan. Krumpáč. Tak, Peťan. Sapling. Díky, Bronka. Kde som to dal? Sem som to. To vyzerá jak hovínko ten oný. 1, 2, 3 vole. 3. Rikange. Stone Pickers vyzerá ako tá mop, alebo čo to je? Mop. To vyzerá ako hovínko. Si všimnite, hovínko. Čistý hovínko volá. To kakajú všetci. Som nechce vykopať ten cobblestone, ale čo už. Tak máme tu 12 toho Sarajtu. Koľko točíme? 4 minuty. Dobre.
Čau ovca. Ovca vole. Nesereš? Takže vykopali sme si 2 cobblestony. To bude všetko z dnešného videa, dajme pani. Majte sa a výkričník ahoj. A nie som gogo. Drevo!